Dobrý deň, vítajte v relácii Dá sa to. Moje meno je Gabika Zubriková a snažím sa vám prinášať dobré správy a inšpirácie, ako sa dá zlepšovať náš svet. Relácie Dá sa to sú aj súčasťou podcastového portfólia denníka N. Dnes nám bude predstavovať pekný zaujímavý projekt Kristina Chabadová z občianskeho združenia Medicamentum. Kristina, vítaj. Ahoj Gabika, a zdravím poslucháči. Chcela by som sa veľmi pekne poďakovať za to, že som dostala takúto príležitosť predstaviť nám, teda vám, naše občianske združenie Medicamentum. Budeme mať dnes takú troška inú tému a ja sa na to teším a mám rada, keď to je také pestré. Budeme predstavať totižto úplne novú vec a vaše občianske združenie sa mi aj preto páči, že vy ste priniesli na Slovensko niečo, čo tu vôbec nebolo a začali ste to robiť. Čiže je to vlastne inovácia, je to niečo nové a je to teda v oblasti pomáhania druhým ľuďom. Čiže vlastne je to taká tá sociálna inovácia, je to takéto populárne nové slovo a teda my si povieme troška dneska o tom, že čo vlastne robíte a prečo a ako sa vám to podarilo celé. Takže na začiatok poprosím teba, Kristina, aby si povedala našim divákom, vysvetlila, že čo teda to vaše OZ Medicamentum robí a v čom spočíva tá unikátnosť toho? My sme vlastne prvé občianske združenie, ktoré zabezpečuje službu dovozu liekov na predpis priamo domov. A vlastne je potrebná registrácia do tohto občianskeho združenia, keď chce človek využívať tieto služby. A pri tej registrácii sa zadávajú osobné údaje ako meno, priezvisko a aj to rodné číslo. A vlastne na základe týchto osobných údajov vlastne farmaceut už vie sledovať predpísané elektronické recepty od lekárov. A v prípade, ak sa tam nejaký objaví, tak vie kontaktovať už toho registrovaného užívateľa a vedia sa spolu dohodnúť na tom doručení liekov priamo domov. Priamo domov? Priamo domov. Áno, dobre, áno. čiže kto môžu byť vlastne vaši? A môže to byť ktokoľvek. Klienti. Môžu to byť, väčšinou teda máme registrovaných ľudí, ktorí sú buď starší, alebo majú nejaké zdravotné problémy, či sú zdravotne znevýhodnení, ale máme aj veľa registrácií ľudí, ktorí vlastne majú iba veľa starostí a málo času si tie lieky z lekárne vyzdvihnúť. Sú tam mamičky s deťmi a presne vlastne v takej istej situácii, ako som ja, že majú detičky a treba sa o ne zdravotne postarať a nie je na to ten čas, aby do tej lekárne zbehli. Čiže môžeš nám prosím ťa popísať, že ako to teda funguje? Čiže vlastne, keď chce teda človek využívať našu službu, tak teda, ako som spomenula, je potrebná tá registrácia do občianskeho združenia. Tam si to jednorazovo vyplňa a vlastne, keď teda lekár im vypíše ten elektronický recept, tak vlastne v priebehu dňa sa im ozve farmaceut zo spolupracujúcej lekárni a vlastne vedia sa spolu dohodnúť na tom doručení. Tu by som chcela povedať, že tá služba je nezáväzná, čiže keď niekto sa vie zastaviť po tie lieky aj sám, tak samozrejme môže kedykoľvek a v ktorejkoľvek lekárni, ale keď sa teda dohodneme na tom doručení, tak vlastne farmaceut už mu vie vysvetliť aj to dávkovanie tých liekov, a vie mu povedať, aká je tam výška tých doplatkov, lebo toto veľa ľudí zaujíma. A vlastne zabalia si ten balík, do balíku sa dáva ešte dispenzačné minimum pre prípad, keby náhodou zabudol, aby sa k tomu vedel vždycky vrátiť ten pacient. Čo to je? Dispenzačné minimum, to je vlastne užívanie liekov napísané na papieri. Čiže v prípade zabudnutia sa k tomu ten človek vie vždycky vrátiť. Hej, a tá platba sa realizuje potom ako? Ak je tam nejaký doplatok za tie lieky? Áno, platba vlastne prebieha až pri prevzatí a môže potom zaplatiť buď v hotovosti alebo kartou, ako mu to bude vyhovovať. A on platí komu? Tomu kurierskej spoločnosti, ktorá vlastne ten balíček doručí. Dobre, a možno aká je taká nejaká vaša odpoveď alebo tvoja odpoveď na tú otázku, že prečo to vlastne je, že prečo je to sociálna inovácia, prečo to nie je bežná služba? A to kvôli tomu, lebo vlastne služba je zdarma a ľudia za to doručenie tých liekov nemusia zaplatiť. Dobre, a teda skúsme si to ešte vysvetliť, že ako to teda funguje. Ako je to možné, že môžete robiť takúto službu
a vlastne, že dá sa to realizovať bez toho poplatku? Tak my sme občianske združenie, čiže vlastne nejakým spôsobom si vieme získať tie financie na financovanie tejto služby. Máme založený transparentný účet, verejnú zbierku, kde vlastne je možné nám prispievať peniaze. Máme tam darcov, ktorí nám darujú peniažky v rádovo stovkách eur. Potom sú tam ľudia, ktorí darujú menšiu čiastku, ale v súčte tieto čiastky sa nazbierajú a tiež je to pekná suma. No a potom máme aj takých ľudí, ktorí vlastne nám iba napíšu, že veľmi radi by nám darovali, ale nemajú to z čoho zaplatiť. A ja by som tu chcela spomenúť, že my si veľmi vážime tú ochotu a veľmi pekne aj za toto ďakujeme. Potom vlastne je tam ešte tá možnosť darovania 2% daní. A taká zaujímavosť, oproti minulému roku nám to narastlo 25%, tieto dary. A je tam teda, ako som už spomenula, aj ten dobrovoľný príspevok na tú dopravu, tie 2 eurá. Tu by som chcela povedať, že vlastne tento dobrovoľný príspevok sme zavedli kvôli tomu, že ľudia sa dopytovali na to, že by chceli si zaplatiť za tú službu. Že ľudia si ho vypýtali. Áno, ľudia si ho vypýtali, pretože služba im veľmi pomáha a takýmto spôsobom si to chceli platiť. A keďže vieme, že veľa ľudí na Slovensku tie peniaze naozaj navyše nemá, tak sme zachovali tú myšlienku, tú prvotnú myšlienku toho, že ten dovoz je naozaj zdarma. Čiže keď naozaj niekto nemá to, z čoho platiť, tak my mu to veľmi radi doručíme aj napriek tomu a zdarma. A to sa týka teda napríklad Bratislavy alebo akej časti Slovenska? Táto služba vlastne funguje po celom Slovensku. Po celom Slovensku? Po celom Slovensku. To doručenie tam je do 2 pracovných dní, ale väčšinou už ten následujúci pracovný deň vedia mať tí ľudia tie lieky doma. V rámci celého Slovenska? V rámci celého Slovenska, áno. Tak skús nám, Kristina, povedať nejaké príklady, že kto napríklad vašu službu používa. No, keďže, ako som spomenula, tak som aj na tej infolinke a mám teda priamo možnosť komunikovať s ľuďmi a veľakrát sa stane, že tam mi porozprávajú ich príbehy. Čiže taký jeden môj obľúbený je, pretože sama som mama, takže týka sa to jednej pani, ktorá má 2 deti a po pôrode začala mať zdravotné ťažkosti a vlastne nám volala a ďakovala, že vďaka nám teda nemusí ísť osobne do tej lekárni spolu s tými deťmi a nemusí tam čakať medzi chorými ľuďmi. Alebo potom sú tam aj smutnejšie príbehy a to jedna staršia pani, ktorá tiež nie je zdravotne v nejakej lepšej, dobrej kondícii a stará sa navyše ešte o svoju dospelú, ale postihnutú dcéru a býva v obci, kde napríklad vôbec tu lekáre nemajú. Tak tiež hovorila, že naša služba je veľmi v tomto pomáha, pretože pre ňu tá návšteva tej lekárni bola výzva, každodenná výzva, pretože veľakrát sa aj stalo, že prišla do lekárni, ale lieky tam nemali, takže musela si tú cestu zopakovať na ďalší krát a tu jej dceru sa mu doma napríklad nechať nemohla, takže to bola logistika ťažká. Mm-hmm. No a mám tam aj taký obľúbený príbeh obce Farná. To vlastne nám volala sestrička z ambulancie všeobecného lekára a dozvedela sa u nás od spokojného spokojného klienta nášho. Čiže ona sama si registruje svojich pacientov a s tým, že o ktorých vie, že by im tá služba pomohla, tak tých si zaregistruje a takto využívajú vlastne našu službu. Aha, čiže vlastne hovoríš, že nie tí samotní pacienti, ale že už tá lekárka vlastne. Áno, to je priamo sestrička z tej ambulancie a ona keď o niekom vie, že by sme im vedeli pomôcť, tak ho tam zaregistruje. To je obec, ktorá napríklad nemá lekáreň, takže... Asi je takých obcí na Slovensku dosť veľa. Áno, podľa štatistík je to 79%. 79% obcí nemá lekáreň. Áno, presne takže tak. máte celkom priestor na ďalšiu klientelu. Áno. Hej, áno, a ako tento nápad teda vznikol a prečo to vlastne bolo... Prečo to vlastne táto služba neexistuje odjak živa? Tento nápad vlastne vznikol na základe toho, že každý z nás vo svojom okolí má nejakých ľudí, či sú to už príbuzní alebo iba známi, ktorí žijú v obci, ktorá tú lekáreň napríklad nemá. A
pre mladého človeka je jednoduché si zájsť do tej lekárni, pokiaľ je zdravý. Ale čím je človek starší, tak tým je to náročnejšie. A ja osobne som začala toto vnímať, keď sa mi narodili deti, že keď sme boli napríklad na chate, kde tá lekáreň dosahu nebola, tak my sme kvôli tomu museli cestovať do mesta alebo rovno domov, aby sme si zohnali to, čo sme potrebovali. No v zahraničí napríklad takáto služba už dlhé roky funguje a ľudia si ju tam pochvalovali. Čiže vlastne my sme sa inšpirovali tým zahraničím a sme boli dokonca prekvapení, že ako je možné, že na Slovensku niečo takéto nefunguje, lebo veď aj my tu máme veľa starých ľudí, veľa chorých, veľa zdravotne znevýhodnených a nebol tu nič, čo by im vedelo pomôcť. Takže vlastne tuto sa zrodil ten nápad vzniku občianskeho združenia. Dobre, a teda museli ste pri tom niečo prekonávať, nejaké ťažkosti alebo teda nejakú bariéru, prečo to predtým nebolo? Tak určite tam boli nejaké legislatívne obmedzenia. A tie ste teda vyriešili ako? Áno, tie sme vyriešili a my vlastne fungujeme na základe splnomocnenia od týchto pacientov. Čiže oni tou registráciou nám dávajú splnomocnenie, že v ich mene môžeme prevziať lieky zo spolupracujúcich lekární. Vždy, keď sa teda ten recept predpíše od lekára, tak vlastne ten farmaceut volá telefonicky tomu pacientovi a celé to dávkovanie ohľadom toho lieku mu vysvetlí. Čiže vlastne my ich prepájate. Áno, my ich ako keby prepájame. Že oni sa vlastne osobne ako keby v tej lekárni sa stretnú. Áno. To presne funguje ako keby tá fyzická návšteva lekárni. A taktiež napríklad, keď už hovoríme o tej fyzickej lekárni, tak my vieme poslať aj voľnopredajné lieky, aj hygienické pomôcky, čiže ten pacient tú našu lekáreň môže vnímať ako takú tú klasickú lekáreň. No dobre, ale aj v tom prípade, že on si nechá priniesť voľnopredajné veci, za to nemusí nič platiť? Farmaceut mu povie výšku tých doplatkov za tieto voľnopredajné lieky. Čiže všetko vopred bude vedieť. Čiže donesiete aj to, čo nie len vlastne veci, čo sú na predpis, hej? Áno, lebo napríklad, keď má niekto antibiotika, tak veľakrát sa odporúča, že má si k tomu dokúpiť napríklad aj tie probiotika. Čiže vlastne my mu to vie, spolupracujúca lekáreň mu to vie ponúknuť a odporúčiť. To je vlastne klasický farmaceut, ako ho poznáme z lekární. Čiže všetky tie odporúčania, poradenie, to všetko mu vie poskytnúť. Dobre, a keby napríklad vás niekto kontaktoval a chce od vás, ja neviem, napríklad to antibiotikum, ale nemá ten predpis od lekára. Musí mať vždy predpísaný recept. My nemáme lekárov, ktorí by to predpisovali. Takže musí ho mať vždy predpísaný. Jasné. Dobre, a ešte by ma zaujímalo, že čo by ste poradili možno niekomu, kto premýšľa nad nejakou podobnou službou, prinesenou zo zahraničia, že ako naštartovať niečo takéto nové, čo tu doteraz nebolo? No v prvom rade je dôležité, aby sa nebáli, aj keď je to veľká výzva. Ten strach má rôzne obmedzenia, čiže prestať sa báť, nemať strach z toho, že by sme spravili nejakú chybu, pretože tá chyba nám môže zabraniť tomu, aby vznikol naozaj nejaký dobrý nápad alebo unikátny projekt, ako máme my napríklad. A chyba je skúsenosť a keď sa s nej človek poučí, tak je to len dobré. Čiže treba si napísať na papier, čo vlastne chceme riešiť a aké tam sú problémy. A keď už to je napísané na tom papieri, tak šmate polovicu za sebou. V našom prípade to bolo trošičku ťažšie, lebo tam ide o to zdravie a ako sme už spomínali, tak sú tam rôzne legislatívy, nariadenia, obmedzenia, ktoré treba dodržiavať a je to naozaj nevyhnutné dodržiavať. Hej, ale teda našli ste tú cestu, ako sa to dá. Áno, presne tak. Hej, povedzme si ešte troška o tom vašom občianskom združení. Teda ja, keď som si ho pozerala, tak existuje nejaký 3. rok, myslím teraz. Čiže ste taký pomerne nový a za ten čas teda koľko máte zamestnancov, alebo teda ako sa vám darí finančne? My sme občianske združenie, takže vlastne nemáme zamestnancov, máme dobrovoľníkov a tých ľudí naozaj nemáme veľa, lebo
vlastne tú dopravu, tam si to všetko rieši ten dopravca, kurierská spoločnosť a farmaceuti sú zamestnaní v tej lekárni, kde skutočne aj pracujú. Takže nepotrebujeme mať veľa ľudí zamestnaných. Čiže si tam ty? Som tam ja, mám kolegynku, a to sú vlastne všetko tí jednotlivci, ktorí nám pomáhajú pro bono. Čiže je tam aj kolega, ktorý rieši také tie počítačové veci. Potom tam máme napríklad aj spoločnosť, organizáciu, ktorá nám pomáha pro bono tiež riešiť články do médií a takto nás komunikovať. A taktiež napríklad aj rôzne organizácie, s ktorými spolupracujeme a navzájom sa komunikujeme. Čiže v skutočnosti my nemáme zamestnancov. Dobre. A s akými organizáciami spolupracujete? Napríklad máme organizáciu muskulárnych dystrofikov, s ktorými najnovšie spolupracujeme. Je tam potom... A teda akože že nosíte ich klientom lieky? Áno, my sa tak prezentujeme navzájom. Oni nás komunikujú na ich sociálnych sieťach a tým pádom vlastne tí ľudia, ktorí sú u nich na tých sociálnych sieťach, ktorých sledujú, tak sa o nás takýmto spôsobom dozvedajú. A potom teda vy im pomáhate? Áno, a my vlastne im vieme potom doručiť tie lieky na predpis domov, keď potrebujú. No zaujímavé. No dobre. A môžeš nám ešte prezradiť ten váš ročný rozpočet? Keďže naše občianske združenie funguje ešte iba 3 roky, tak ten rozpočet sa pohybuje okolo 20,000 eur ročne, ale naozaj to závisí od toho, koľko sa nám podarí vyzbierať peňazí vo verejných zbierkach, či z 2% daní. A vlastne z toho je financovaná hlavne tá doprava tých liekov priamo domov. Super, dobre, tak veľmi pekne ďakujem za túto vašu otvorenosť. A Kristina, a čo teba osobne priviedlo k tomu, že pracuješ v tomto občianskom združení? Tak priviedlo ma sem moje presvedčenie. Vlastne tým, že som mama, mám 3 deti, tak vlastne viem, aké to nie je jednoduché. Veľakrát si zohnať lieky, ktoré máme predpísané. A túto prácu mám vlastne, figurujem to ako dobrovoľník v občianskom združení a vykonávam to popri mojom zamestnaní. Čiže pracuješ niekde inde a tu pracuješ... Áno, som zamestnaná v inej spoločnosti a toto je aktivita v mojom voľnom čase, voľnočasová aktivita. Super. Tak ďakujem ti veľmi pekne. Tak ja si to veľmi vážim, že si našla na mňa čas aj na túto reláciu a teda, že robíte túto celú bohumilú aktivitu. Je ešte niečo dôležité, čo by tu malo zaznieť, čo sme ešte nespomenuli a chcela by si ešte možno vyzvať našich poslucháčov a divákov? Chcela by som povedať, že táto služba doručenia liekov na predpis domov je úplne pre každého, čiže je to aj pre teda mladých, zdravých ľudí a taktiež aj pre starších. Je to služba pre tých, čo žijú aj v dedinách alebo v obciach mimo Bratislavy a teda, ako sme spomenuli, služba je nezáväzná, čiže kedykoľvek si budete chcieť lieky vyzdvihnúť aj sami v ktorejkoľvek lekárni, tak môžete spraviť a keď budete potrebovať, tak vtedy vám ich vieme doručiť aj my. No a keby ste nám chceli pomôcť, tak na našej stránke máme zverejnený transparentný účet, kam by ste nám mohli poslať nejaké peniaze, z ktorých by sme vedeli službu aj naďalej financovať. Aby mohla pomáhať teda aj naďalej, aby mohla pomáhať tým, ktorí si to naozaj potrebujú. Ktorí to naozaj potrebujú, tak super. Ja ďakujem veľmi pekne tebe, Kristina, aj celému občianskému združeniu Medicamentum za túto vašu bohumilú činnosť. Ďakujem aj ja veľmi pekne. A vám, milí diváci, veľmi pekne ďakujem za pozornosť a teším sa na vás v ďalších dieloch relácie Dá sa to. Dovidenia a do počutia. Relácie Dá sa to podporuje aj občianske združenie Dá sa to, ktoré pripravuje mladých na budúcnosť.